Takže Otto Maria 4 Y Jozef, ahoj, zdravím do Trenčína. Tu je Otto Maria 4 Adam Jozef Karol. Dúfam, že to je na tejto frekvencii, lebo mám tu dual benda a ono mi to prijíma aj druhú frekvenciu, keď je neaktivita. Takže Otto Maria 4 Y Jozef, ja Otto Maria 4 Adam Jozef Karol Portable. No, M4 Adam Jozef Karol Portable, M4 Y Jozef, áno, zdravím ťa, Juro. Počúvam veľmi pekne, asi takou 5-55, pekný signál, PZA Trenčín, meno Jaro, Jaroslav Jaro. Chcel som ťa iba pozdraviť a popriať šťastné Vianoce a ak by sme sa počuli v novom roku, všetko najlepšie. M4 Adam Jozef Karol, M4 Y Jozef. Otto Maria 4 Y Jozef, tu je Otto Maria 4 Adam Jozef Karol Portable, no moje meno je Juro a domáce kvety a dumice na tvahu momentálne, ale vysielame z Podvršaca, asi 950 metrov nad morom, takže zdravím ťa, Jaro, do Trenčína, taktiež ti prajem veselé Vianoce a bohatého Ježiška, krásneho Silvestra a keby sme sa nepočuli, mali by sme sa vidieť 26. v Dobrej, neviem, či prídeš, takže, ale keby náhodou čosi, tak ti poprajem do nového roku zdravia, šťastia, pohody, úspechov a pekných veľa spojení. Jaro, do Trenčína, takže ešte mikrofón na teba, tu je Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol Portable. No, M4, Adam, Jozef, Karol Portable, M4, Y, Jozef, áno, Juro, všetko 100% prijaté, takže uvidím, či tá dobrá mi vyjde, ale...